Ahojte milí moji sledovatelia, vítam vás opäť pri ďalšom videu. Tentokrát si urobíme z posledných kvetov jesenných dekoráciu takú na cintorín s čačinou. Tak poďme na to. Použijeme šišky na drôtiku, takúto nazberanú čačinu, je to zo smreka, takýto mix kvetov, ktoré už dokvitajú posledné jesenné. Začneme tým, že si Florex vystielieme čačinou.